výborný boj pre Trebišov. Plochotník preberá puk 28 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Plochotník, to je šikovný hráč, vieme o ňom, že dokáže vymiešať kľudne aj celú hostujúcu zostavu. Plochotník je už s pukom v útočnom pásme, pozrite sa, čo vymyslel. Legalin dáva gól! Topolčany možno rozhodujú tento duel. Aj keď počkajme si ešte, pretože pravica arbitra bola vo vzduchu. Čože to tam videl? Dominik Lesaj videl zrejme faul na topolčianskej strane. Adam Matej odchádza na trestnú lavicu, takže gól sa maže. Aspoň takto môžeme teda z prvého dojmu povedať. No ale nádherná individuálna akcia Plochotníka. My sa však poďme skôr venovať Matejovi s číslom 8. Kdeže tam bol nedovolený zákrok? Matej, no, nabúral do brankára. Tak je ťažko povedať, či tam nebol dotlačený skôr do brankoviska. Každopádne Plochotník ukázal, prečo je jedným z najlepších hráčov druhej najvyššej súťaže. No a hlavný arbiter ukazuje, že rozhodnutie platí 3-3 a presilová hra pre Trebišov, ktorá by mala trvať približne minútu po tom, čo sa vráti Romanov späť na hraciu plochu. Tak veľké veci sa nám dejú v Topolčanoch. Ešte jedno zakončenie od modrej čiary.